Internetové platformy okrem bezduchej zábavy a nepodstatných blbostí občas ponúknú aj celku užitočné rady. Momentálnym hitom internetu je video s témou, na ktorú otázku by ste určite nemali odpovedať v prípade, že vás na ceste zastaví polícia. Mnoho strážcov zákona sa po zastavení pýta vodiča, či vie, prečo bol zastavený. V tomto prípade je najlepšie ostať ticho, keďže často môže ísť o trik, ktorý policajti radi na šoférov skúšajú. Vodič sa potom veľakrát prizná k priestupku, ktorý si v skutočnosti policajti ani nemuseli všimnúť. Mlčať je zlato a platí to teda aj za volantom. To je... Múdry Konfucius povedal, že ticho je najlepší priateľ. Najlepšie je na otázku vôbec neodpovedať. Ale sú situácie, že človek odpovedať musí a vtedy je dobre odpovedať otázkou. Jeden môj bývalý spolužiak ešte v detstve prišiel neskoro do kostola a mama už práve povedali, choďte, omša sa skončila, mama sa rozčulila a povedala mu, že kde si bol? On povedal otázkou, čo kde som bol? A jedna, zase moja kamarátka mala syna, tínedžera a ten si zobral frajerku do svojej izbičky. Dá sa odpovedať aj tajomne. Keď odišla frajerka, tak povedala, že čo si tam robil? A on povedal, robil som veci. Počúvate, ale však toto je úplný nezmysel. No tak mňa keby zastavili policajti, nie, a opýtali by sa ma, že čo som urobila, prečo ma zastavili, hádajte, prečo sme vás zastavili. No tak to je veľmi jednoduché, tak poviem, však to vy by ste mali vedieť, nie? Oni by mali vedieť, prečo ma zastavili, nie? Čo mňa sa pýtajú, nie? A možno chceli len podpis. Ale... V tomto je presne expert moja pani, lebo predčas som ju tiež takto zastavili policajti a položili jej presne túto istú otázku. A ona povedala, že teda, pani vodička, viete, prečo sme vás zastavili? A moja pani, viem, ale nepoviem. Ale keď už, tak ja som tu žena a ja tu kladiem otázky. Výborne. Viete, prečo som zastavila? Olga, že prepáčte, ale mi to prišlo na um, že možno ma poznali a tak ďalej. To nie vždy takto dopadne. To, raz sa mi to stalo, idúc na sedmičku, že ma zastavili policajti. Vedela som, prečo 50-ka, išla som rýchlejšie. Ale som si myslela, že teda, keď poviem, kam idem, že mi to nejako pomôže, tak okienko, všetko. Tak viete, áno, viem, ale ja sa ako strašne ponáhľam, prepáčte. Ja mám dnes sedmičku. A on sa na mňa pozeral a povedal, ja mám gulové eso. Nezaberá. Ale niekedy, pardon, Milan, Podrž myšlienku. Mám jednu, vydržím. Mne sa stalo podobne, som išiel tiež na sedmičku a zastavil som na blikačky, že na Kozej ulici si dám kávu, tak som tam auto zastavil a išiel som si dokúpiť kávu a už som nastúpal do auta a policajti mestskí išli okolo mňa a chceli akože mi povedať, že nemám tam stáť, aby som, alebo pokutu mi dať. A jak akože pozreli na mňa, tak ten jeden policajt druhému hovorí, že Ježišmarja, to je Satmári, nechaj mi ho, bude si z nás robiť radšej srandu. Vidíš, dobre, tak tebe to nepomohlo. No, tu zaznelo, myslím, že ty si povedala, Aňa, že mlčať je zlato. Niečo. Tak netreba hovoriť s policajtami. Ja som zažil takú príhodu strašne dávno, ešte sme boli mladí a išiel som s kolegom. A tam niekde pri okolo Novej scény už tie držiaky pili predtým niečo vo vieche. Nevydržal, tak si povedal, že sa vycíka, ale tak slušne. Zašiel tam k múru, pekne začal cíkať. A prišli dvaja policajti. A jeden hneď, no čo to robíš? A on odpovedal, no nevidíš. A tak ten policaj sa zahnal na ňoho a už ho tak aj polotrafil, tak začal utekať, nie? Ten druhý zostal so mnou a utekali celou obchodnou, Mierové námestie. Takto asi za 5-6 minút znovu sa vrátili k nám. Dobehli, nie? A ten policaj udýchaný zase sa ho pýtal, prečo ste utekali? A on hovorí, však pretože ste ma naháňali. Tak ho definitívne zmlátili. Na čo odpovedá? Ale vidíš, treba byť ticho. Ale vedel si, Milan, že keď močíš na verejnosti, dostaneš o mnoho menšiu pokutu, ako keď len tak stojíš na ulici a penis ti trčí z gatí?
No, hádam, ideme k ďalšej téme. Treba to robiť nenápadne, netreba nič vytiahnuť. A vymočíš sa, čo? Nejaký flak, no, tam jedna bola. Hádam, ideme k ďalšej. Nie, ty ešte, ja viem, ja len som ich chcela zastaviť. Áno, áno, upokojiť chlapcov. Sa rozkakešili dneska nejako. Ja len som chcel povedať, že my to celé zle chápeme s tými policajtami, lebo oni proste, tá otázka, veď to je, oni sa chcú hrať. To je proste, že viete, prečo sme vás zastavili? Však to je čistá výzva sa pohrať. Ja vždycky, keď sa hovorím, počkajte, počkajte, nehovorte mi, nehovorte mi. A dobre, dajte mi indíciu, hej. A už sa hráme, vieš, a to je, že a ja vidím na nich, aj ich to baví, a ideme takto, a ja potom, dobre, tak tipujem, nemáte nič lepšie na práci, a oni, nie, á, tak ešte raz. A strašne je to akože zrazu pekný zážitok, aj sa k niečomu dopracujeme, a raz sa stalo, že takto policajti zastavili s takou otázkou, že viete, prečo sme vás zastavili? A tá pani tam sedela a hovorí, moment, moment, mňa to nikto skúšať nebude, ja som učiteľka. A ten policaj, počujte, mu zasvietili oči, on hovorí, Ježiši Bože, ďakujem, na toto čakám celý život. A teraz, moja zlata, 100-krát napíšete, nebudem jazdiť cez...